Ja v príkaze nepotrebujem nejaké piesne, ja chcem, aby ste všetci počúvali Božie slovo. Nie, pianista. Amen. Amen. Vás vítam Ježiša Krista. Ďakujem Bohu, že ste prišli všetci. Na druhýkrát nezabudnite vaše rodiny, vaše dievčatá, vaše deti, vaše dcéry a synov. Potrebujete ich priviesť. Vy ste hlavy svojich rodín, mužovia. Takže keď ja poviem svojej rodine, obrežte sa všetci. Ideme chváliť nášho Boha. Ty ho neprivádzaš na zlé miesto. Ty názaš ho na dobrú vec. Porozmýšľajme niekedy tiež na nejakú oslavu? Nie je to zlé, môžeš ísť? A veľakrát povieš, nie? Obrežte sa všetci. A všetci idete. Ale je dôležitejšia táto oslava. Nezabúdajte na toto. Viete, čo hovorí Boh v svojom slove? Tí, ktorí sa nestará o svojich domácich, tí, ktorí sa nestará o svojich, ako sa môže starať o tých, ktorí sú vonku. Takže na začiatku nám Boh ukazuje, že najprv sa starajú o toho svojho, o toho blízkeho, o svoje deti, o svoju rodinu. Nech sú najprv tí na prvom mieste tvojej mysli. Nie je dobré, aby si nehal podľa nich, aby oni si robili. Ty si hlava svojej rodiny. Ty si autorita. A ty nemáš čo dovoliť. Nemáš čo dovolovať, aby oni zostali bez slova. Potrebujeme mi Božie slovo. Boh je blízko, aby prišiel. Jak som sa tuto modlil, furt mi prichádzalo na mysel. Furt mi tak hovoril, som blízko, aby som prišiel. No ja som cítil Boha, že Boh hovorí. Tak hovoril v môjho duchu. Ja som blízko, aby som prišiel. Ja rýchlo prídem. Dajte sa do poriadku, pripravte sa. Aby sme boli pripravení na to. Lebo nevieme, kedy Boh môže prísť. Podľa tých vecí, ktoré vidíme v televízore, čo sa deje okolo nás, Ukrajina. Za jeden deň, to bolo, že od rána až do niekedy do pobeďa, došli nejaké správy a spočítali, že 100 ľudí bolo zabitých, zastrelených. Policajti verejne ich zabíjali. Ale ukazovali na televízore. Nevedia, koľko je nespočetné, koľko je zranených. A to je v jednom meste. Ako napríklad to bolo v Írsku. Nie sú to druhí ľudia, ktorí prichádzajú. Je to z druhých štátov. Nie je to v Číne a v Amerike. Nie sú to nejakí vojaci. Biblia hovorí, že národ pôjde proti národu. My ako národ, my môžeme ísť proti nám. Biblia hovorí, že takto to bude. A už sa to deje.
Niekedy to nechceme ani prijať a chceme sa tomu tak vyhýbať, ale nedokážeme. Tak toto je napísané a čokoľvek je napísané, dneska to môžeme vidieť. A takisto nás Boh je dobrý. On nás vždycky varuje. Predtým, než niečo zlé má prísť. On aj predtým varoval to mesto, že toto sa tam musí stať, musí to tam prísť. A ľudia si to neuvedomujú. Nevnímajú Božie slovo. Nevedia tomu, čo je napísané. Áno, vieme, že to takto. Áno, to môže prísť. Ale nebudú to skutočne. Nechcem o tomto dneska kázať, ale tak Duch Svätý ku mne hovoril. Aby sme nenehávali doma naše deti. Ja idem doma do Švédska. Piatok odchádzam, tento piatok. Ja verím, že sa ešte vrátim toto leto. Ja sa veľakrát vrátim a veľakrát odídem. Amen. Ale budem sa snažiť aj ja. Moji synov, moje dcery, mojich zatiaľov, mojich vnúkov privádzať ich k Bohu. Privádzať ich do cirkvi. Počúvali slovo. Lebo slovo je to, čo nám dáva poznanie. Slovo je to, čo nás priťahuje k Bohu. Božie slovo je to, čo nás robí, aby sme boli s Bohom jedno. Aj to, že sme prišli na toto miesto, my sme Božej vôli. Aj to, že zoberieme Pánu večeru, zoberieme jeho krv. To nie je to, že len my nejak nad tým spomíname. Nie je to nejaká spomienka, je to nejaká skutočnosť, čo sa deje v našom živote. My sa tak zviazujeme s Bohom. My sme tak zviazaní s Bohom. Vždycky zostávame v zmluve. Vždycky sme jedno s Bohom. Je ako nejaký pár nový, keď sa berú, manželský pár, a idú sa osobášiť. A ten kňaz povie, ten farár, opýta sa, chcel s ním žiť celý svoj život. A pýta sa zase manželke a manžela. A oni si navzájom dávajú sľuby. A majú zmluvu medzi sebou, zaviazujú sa. A to je to, že my sme zaviazaní s Bohom. My sme jedno s Bohom. My, ktorí príjmame telo Kristovo. My, ktorí berieme krv Ježiša Krista. My sme jedno s Ježišom. A ja vám to dneska ukážem. Aj keď si zhrešil, keď si aj dneska zhrešil a dneska stojíš pred jeho telom, Boh ťa nezahadzuje. Ja ti ukážem nejaké body, cez ktoré sa môžeš obrátiť naspäť Bohu. A je dobré obrátiť sa, keď príjmeš jeho telo. A ty tam ukazuješ diablovi, že ty si s Bohom jedno. Preto ja nehovorím to teraz, aby ty si hrešil. A keď si hrešil, teraz chod zober Pánu večeru. Ja nerobím, že Božie telo je nič. Že môžeš to zobrať len tak, keď chceš. Dobre musíš popremýšľať, lebo Božie slovo nám hovorí, ten, ktorý ma bude jesť a bude ma piť, bude mať v som vždycky väčší život. Ten, ktorý ma nie a nepije, zostáva smrti. Takže zostáva hriechu. My si skresený s Ježišom. Kedy sme skresení s Ježišom? Tedy, keď príjmaš jeho.
prijímaš jeho telo a keď prijímaš jeho krv. Ale potrebuješ na to, potrebujeme na to povedať, Bože, Ježišu, ja som dneska tu. Ja už nechcem zostať v smrti. Ja ťa nechcem opustiť, lebo Ty si pre mňa drahý. Ty si môj život. Ty si ten, ktorý si vydržal. Ja keď ťa nepríjmem dneska, vieš, komu hovorím dneska? Ja hovorím dneska tým, ktorí sú pokrstení. Vy, ktorí ste sa pokrstili vo vode. Nie je to, keď si bol malý pokrstený. Možno bol dospelý, keď si pokrstený. Ja hovorím teraz tým. A ty hovoríš, Pane, Bože, ja nechcem tak nehať len tak tvoje telo, lebo viem, že Ty si trpel na kríži. Viem, že tvoja krv bola vydatá za mňa. Ty si moc trpel za mňa. A ja som dneska zhrešil. Ja viem, ja sa cítim hriešný. Ale ja chcem teraz takto prisveriť tebe. A ja teraz niečo chcem obetovať. Halleluja. Ja chcem dneska niečo dať. Dneska ťa to niečo bude stať. Teba. Ty potrebuješ dneska sa ponížiť pred Bohom. Potrebuješ si vypýtať odpustenie od Boha. Nerob tak, že ja dneska nepríjmem telo a krv Ježiša Krista. Ale tak odídeš a povieš, že zoberiem to na druhý týždeň. To bolo takisto, keby stále Ježiš teraz pre tebou a opýtal by sa ťa. Chcel ma prijať do svojho života? A komu to hovorí? Hovorí to tým, ktorí sú svätí. On to hovorí tým, ktorí sú hriešní. My, ktorí sme spravili hriech. My, ktorí sme sa zašpinili. My sme prijali Boha. My sme sa stali novými v Ježišovi. My sme ho prijali do svojho života a pokrstili sme sa. Nám je odpustené. Ale veľakrát sa zašpiníme. Ale aby tá špina nezostala na nás. Kto je ten, kto nás môže očistiť? Predtým v minulosti som robil takúto vec, že ten hriech, ten týždeň, alebo keď som spravil ten deň, ten hriech, som sa pohádal s svojou manželkou nedeľu ráno. Išiel som odvedieť na zhromaždenie. Nedobre som sa cítil. Nevyšiel mi kšeft. Tak som sa cítil, necítil som sa na to dobre. Nepáčila sa mi pastorová kázeň. Tento si zase niečo našiel. A kázal a mne to nebolo na srdce, nepáčilo sa mi to. Dneska nezoberiem Ježišovu krv a telo. Alebo Biblia hovorí, že nehodne, keď ho budeš brať. Keď ho zoberieš bez toho, aby si popremýšľal predtým, jak si na tom. Či si hriešný, alebo si nie hriešný. Alebo si uvedomíš, čo spravil Ježiš na kríži. Alebo ti je drahý Ježiš. Alebo ti je drahšie to, čo si ty dneska spravil. Alebo ti je také drahšie, aby si je také ťažké niečo zanehať. Kvôli tomu je ti to drahšie, tá vec ako Ježiš. Dneska máš možnosť, aby si sa rozhodol. A najlepšie je to, aby si sa rozhodol vybrať si život. Aj keď si niečo spravil,
Aj keď si to spravil zle, nejakú zlú vec, dneska si môžeš vypýtať odpustenie. Obetuj niečo. Daj niečo ty. Dáš niečo viac ako všetko. Dáš nad. Prospe super. Odovzdáš. Kvôli tomu, aby ty si vyhral Ježiša. Aby si vyhral život. Aby si nezostal v hriechu. Nebude ti tak, aký som bol ja bola kedy. Dneska sa na to necítim. Dneska nezoberiem. Vieš čo robíš? Potom ti je zbytočné. Je ti taký ľahostajný Ježiš. Nebola ti dostatočná platná jeho smrť. Viete o tom, že Ježišova krv vás dokáže dneska očistiť? To nie je len to, že ty berieš nejakú pamiatku. Je to nejaké víno. Že ty niečo piješ, teda berieš. Že to je nejaká tradícia len. Ježišova krv ťa dokáže dneska očistiť. Dneska ona ťa naozaj očistuje. Keď si spravil hriech, dneska ťa Ježiš môže očistiť. Povieš, Ježišu, ja to príjmam, naozaj, lebo viem, že ty ma dokážeš očistiť. Krv. Amen. Takže charakter pomáhnou. Ano. Vieme, že telo Ako najade máhnou obyčajné. Vieme, že to nie je obyčajné chleba. Ale ako je od Ježuš. Toto je dneska Ježiš. Ježuš vrátne tiež máhna bola. Ježiš zobral jeden deň takto chleba. Áno, pomerimo. Pred svojou smrťou. A povedal. Ako imulo átu. Toto je moje telo, ktoré za vás sa vydáva. Ktoré ide za vás zomrieť. Ktoré bude za vás lámané. Necíte to, nemyslíte si to, že on vám videl, že jeho kosti boli zlomené. On nemá zlomené kosti. Druhý mali zlomené kosti. Taký bol zákon. Že keď zomierali, ešte im lámali aj kosti. Aby bol 100% mŕtvý. Ale Ježiš viete, jak to myslel to, keď povedal, že ja budem lámaný za vás? Toto je jeho natúra, jeho prirodzenosť. To, že on bol král. On bol Boh. A on dovolil to a on sa ponížil. On sa musel zlomiť svoje ja, čo má v sebe. Toto ide a láme sa za vás. On sa musel úplne ponížiť, pokoriť. Musel sa úplne zlomiť. Vieš kvôli čomu? Aby mohol prijať náš hriech. Lebo on bol od Boha poslaný. Ako jeden král. Ako prezident. Ako jeden Boh. Tak ako on nás vedie. On robil zázraky. A on toto všetko musel zlomiť sebe. Koľkokrát si sa ty v sebe takto zlomil? Koľkokrát si sa ty tak povedal, že ja sa musím ponížiť pred svojim bratom? Koľkokrát si musel ty zlomiť svoju pravdu? Koľkokrát si musel ty zlomiť svoju pýchu? Ja som tu prvý. Veľakrát som mu to tak zadržal v sebe. Tak som sa dal. Nechal som, zadržal som to. Nie, ja to nebudem. Toto už neopustím. Toto mne spravil a toto už nebude odpustené.
To je to, že ty sa nevieš, nechce zlomiť. Nechceš. Ale vieš, že veľakrát som niečo ja musel prejsť. Aby som si ja mohol uvedomiť. Že ja sa musím zlomiť tak, ako sa zlomil Ježiš. Ježiš sa nemusel zlomiť. Ježiš to nemusel robiť, lebo on bol stále dobrý, prirodzený. On dokázal odpúšťať. On bol človek, že keď mu niekto udrel facku, on mu dokázal odpustiť. On hovoril tak, že keď ťa udrú po jednej strane, nastanú aj druhú stranu. Nech ti dajú po druhej. Tá prirodzenosť, to bolo v ňom. A u nás ľudí toto nie je. Ja som bol taký. Veľakrát toto som musel prechádzať. Keď nedošiel Duch Svätý, keď som neporozumel, čo urobil telo Ježišov, čo mi ukazuje telo Ježišov. Kvôli čomu my lámeme chleba dneska? On nám ukazoval, že pozrite sa. Zobrala, takto lámal ten chlieb. On hovoril, že to moje kráľovstvo, tá moja nadprodnosť. Takisto aj vy sa musíte lámať jeden pred druhým. Vyberete teraz kúsok zo mňa. Keď ty berieš jeden kúsok, ty berieš jeden kúsok z Ježiša. Vieš, čo sa deje? Ty sa stávaš jedno s ním. Nemôžeš byť jedno s ním len tak, takým spôsobom, že ty si neznovu svoje ja, alebo toho pýchu, alebo tú tvoju dobrotu. Je veľa vecí, ktoré by sme mohli povedať. Amen. A ja som tam. Sú veľa vecí, ktoré my nechceme, alebo sa nám nelúbia, nepáčia. Keď poviem Citronovi, nepáči sa mi, veľmi dlho spievaš. Moc dlho spievaš. Jak ty to rozprávaš som? Ja chválim Bohu. Ja som v Božej prítomnosti. Ty musíš vnímať, dokedy je Božia prítomnosť. Musíš aj rozumieť, dokedy môže spievať. Dokedy sa môžeš modliť. Dokedy môžeš priniesť modlitbu. A niekedy, keď sa tak dotkneme týchto vecí, ja to poznám po sebe. Jeden čas som mal taký problém s tým. Už som tam nebol. Kde je tá vec? Čo sa deje? To znamená to, že my sa musíme lámať túto. My musíme byť poslušní Bohu. Ježiš bol veľmi dobrý. Jeho charakter bol veľmi dobrý. A on hovorí, toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To sa vydáva za vás. Obetuje za vás, aby ste boli jedno so mnou. Vieš kedy? Keď sa začneš lámať. Pokorovať. Pýtaj sa Boha. Pýtaj sa Boha, čo mám urobiť, Pane, alebo čo robím zle, čo robím dobre. Alebo sú ľudia, ktorí sa hnevajú na mňa, alebo čo mám spraviť, ako som. Jak mám vyhovieť tomu človeku? Ja verím tomu, že keď takto budeš mať sebe, takýto postoj, Duch Svätý ti vyhovie. Častokrát vychádza kázeň a niekedy sa nájdeš v slove. Ja sa veľakrát nájdem. Ja sa nájdem v slove. Ja to nepošlem moje slovo kolegovi. To slovo je poslané ku mne.
A nemôžem povedať, že Čamalo spravil tú chybu. Možno aj keď som videl, že spravil tú chybu, on jeden nebude stáť pred Bohom za tú vec. Bude sa zodpovedať za to. Ja nemám právo, aby som na niekoho ukázal prstom. Ja musím ukázať na seba. Ja musím prijať slovo takým systémom, že to hovorí ku mne. Tí apoštoli, keď sa stretávali, oni lámali chleba. A ešte vieš, čo robili k tomu? Pri tomu. Pýtali si odpustenie. Odpustenie. Oni sa vždycky tak lámali. A ich priloženosť. Oni to lámali vždycky. A vieš, tento chleba je svätý. Ako ty sa budeš v momente, ten moment, kedy sa budeš za to modliť, to chleba dostáva autoritu Ježišovu. Za čokoľvek sa budeš modliť, Ježiš preberá každú jednu vec. A teraz tento chleba dnes bude svätý. Je svätý. Jaký budem lámať tento chleba? Ty musíš rozumieť tomu, čo je chleba. To chleba, ktorý ješ doma. Že doma zješ. Nie ten chleba, ktorý ješ tak, prirodzene. Ale tento chleba, ktorý sa budeme dneska za ňou modliť. A poviem, áno, toto je telo Ježišovo. Budeš mať odvahu už povedať také, že tento chleba nie je Ježiš? Môžeš povedať takú vec, že nebudem to jesť, lebo niekto sa toho už dotkol z radcostu? Za to, že on to urobil so svojimi rukami, takže to pomáha. Lebo ja som to polámal svojimi rukami. Môžeš mať na toto takéto slovo? Na telo Ježišovo? Ježiš to lámal svojimi rukami. Potom ti rodičov povedal, aj vy to robíte takto. A oni sa v tom čase stretávali každý deň. Každý deň lámali chleba. Vieš, kvôli čomu lámali chleba? Lebo oni lámali svoju prirodzenosť. Oni lámali svoju pýchu. Oni lámali svoje bohatstvo. Oni lámali svoju šukarú krasotu. Oni lámali svoje oblečenie, ak sa obliekali, módu. Oni lámali svoju autoritu. Niekto mal nejakú autoritu. Bol nejaký známy rybár. Niekto bol čorný. Sú tam viacerí typy. Aj doktori boli medzi nimi. Profesori boli medzi nimi. A oni sa museli vždy lámať. Každý deň. Aleluja. Už vieš, čo je chleba dneska, čo znázorňuje? Neboj sa to prijať. Aj keď to padne na zem. Zvihni to. Povedz Ježišu. Ja ťa beriem do svojho života. Môžeš to zjesť. Amen. Pustí do Ježiša. Prijímaš život Ježiša Krista. Chcem, aby si cítil a vedel, čo je telo Ježišovo. Nie je to len nejaká spomienka, nejaký rituál. Toto je nejaká taká silná vec. To je vec, ktorá môže pozdvihnúť tvoj život. To je to, čo ťa môže posilniť. A vieš, keď si silný, tedy, vieš, keď nemôžeš byť posilnený, tedy keď si slabý. Keď máš problém a ty prechádzaš cez ten problém a hovoríš, Bože, ja ťa dneska príjmam.
Dneska sa lámem pred tebou, pred mojimi bratmi, pred mojimi sestrami. A ja dneska beriem toto, beriem kúsok z teba. A to mi dá silu. Ešte to robíš v obiede. Keď to robíš v obiede a robíš to podľa Biblie, tedy môžeš byť posilnený. Ako príjmaš Božie slovo, takým systémom príjmaš aj telo Ježišova. Biblia hovorí, že keď sa spájame s telom, s Božím telom, tak keby si sa spájal s Božím telom, Božie telo a Božie slovo je jedno. Robíte aj jedno, aby si bol s ním. Preto hovorili sme nevideli, ale sme tieto pánové večere. Sme boli vždycky spoločne s pánom. Amen. Môžeme prečítať tie verše? Chcem, aby si porozumel a potom budeme hovoriť o víne. 1. Korinťanom 11. kapitola od 23. veršu do 28. 23. Nebo testament veľa. Majtele. To je druhá, nie? Prvú. 11. kapitola od 23 do 28. 23. Ja som píval. Prievam? Ja som píval od pána. Čo sa prievam? Áno, Pavel vedel. Toto píše Pavel. Prečítam to? Áno. Nachal vážno, jo? OK. Lebo ja som prijal od pána, čo som vám aj vydal, že pán Ježiš v noci, ktorý bol zranený, vzal chlieb a poďakujúc lámal a povedal: vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme. To čínte na moju pamiatku. Amen. Najprv sa modlil predtým a povedal: nás zoberte, toto je moje telo, ktoré ide, aby za vás zomrlo. Aby sa za vás lámalo. Čo tam spravil Ježiš? Ježiš sa úplne vydal. Vzdal sa. Videli sme také filmy, kde sú, keď ho zastreliť, zdvíhajú ruky, že zdáva sa. Nie? A on sa zdal od celého svojho bohatstva, od všetkého toho svojho kráľovstva, od všetkých tých dobrých vecí, čo no. Ja sa toho vzdávam. Na toto telo, vezmite toto telo, ide za vás. Za vás sa láme. Amen. Amen. Musíte porozumieť tomu, že toto nie je len nejaká tradícia, že nejaký obyčajný chlieb, že ideš jesť. A ty si ako človek, ktorý prichádzaš Bohu, prichádzaš k jeho telu. A tu hovoríš: áno, Pane, ja sa takto vydávam. Vzdávam sa všetkého. To všetkého, čo je na mne, všetko, čo ma drží od teba. Aby som mohol vyhrať teba. Aby som mohol získať teba. Aby som mohol pozbihnúť. Amen. V tejto viere a v tomto, čo vždy chodíš, vedení, keď zoberieš telo, vtedy budeš posilnený pred ním. Vtedy sa stávaš autoritou Ježiša Krista. Dostávaš moc. Stáva sa jedno. Kusok z neho si zobral
A prijal si to. Toto je podľa Biblie. Neviem, ak sa to úplne deje, že ak môžeš byť s tým, nechápať úplne to. Nechal to na Ducha Svätého. A jedného dňa, keď príde k Bohu, teda bude všetko zjavené. A ja to verím takto, ako to tam je napísané. Áno, ty hovoríš, takto to mám robiť. A ja to budem takto robiť. Nerob si z toho nejakú filozofiu. A jak to môže byť, jak toto. A takto. A potom to tak zapletie. A ešte si povieš, že to nie je nič. Lebo tomu nerozumieš. Nemôžeš tomuto rozumieť. Jednému, čo môžeš rozumieť, je to, že aby si to urobil tak, to Ježiš urobil. Lebo takto to je napísané. A takto to robíš. Amen. Amen. Nech vám Hospodžehná. OK, 26. Je 25. Taktiež i kalich, keď bolo po večeri, hovoriac, tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi. To čínte koľkokoľvek rád by ste pili na moju pamiatku, lebo koľkokoľvek rád by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujete smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. Čo hovorí posledné slova? Zvestujeme smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. Viete, čo to znamená? Viete, čo to je zvestovať? Až nedojde Ježiš na svet. To znamená to, že ty vždycky sa obnovuješ. Obnovuješ Bohu. Vždycky posvetuješ svoj život. Takže čo robíme? Dávame sa tak bokom, oddelujeme sa od sveta. A Ježišova krv ťa posvetuje. Očistuje ťa. A zostáva s ním v kontakte, obnovuješ tú zmluvu. Pamätám si, keď som bol tu v Írsku a mal som ižurant na auto. Každý rok musíš obnovať zmluvu. Je to takto? A ešte musíš zaplatiť. Zase musíš zaplatiť nejaké peniaze. A ten depozit, ktorý my dávame každý rok, to je to, čo ty hovoríš áno. Urobím to tak. A ty zase obnovuješ s ním svoj vzťah. A dnes si zase budeš obnovovať svoj vzťah. Možno niečo si spravil. Tento čas si nemal pokoj, niečo, nie? Ale niečo si spravil a vieš, že to nebolo dobre. Prichádzaš pre Ježišov krvou. Hovoríš, Bože, ty si povedal, že mám zvestovať to, čo si ty spravil za nás. Až kým sa ty nevrátiš. Čo zvestujeme týmto? To, že náš život je posvetený. Zvestuješ to, že ty si jedno s Ježišom. Že ty máš zmluvu s ním. Diabol toto vidí. A on čo chce zrušiť tú zmluvu. Keď ty rušíš tú zmluvu, a keď sa Ježiš vráti, nemôžeš ísť Bohu. Nemôžeš svedčiť o ňom. Jeden hriešný človek nemôže svedčiť o Ježišovi. Preto my potrebujeme obnovovať svoju zmluvu, aby nás očisťovala vždy Ježišova krv. Aby sme boli jedno s Ježišom. To, kedy toto máme robiť. Kým sa nevráti Ježiš pre nás. Ježišova krv nás očisťuje z každého iného hriechu. Vieš kedy? Tedy, keď sa lámeš. Lepšie je, počúvajte, lepšie je,
aby ty si bol ponížený. Ja to robím častokrát takú vec. Niekedy ja sa lepšie zdám, ja, keď budem vedieť, že jeho môžem získať Bohu. Čo mne to je nič, aby o mne niečo niekto rozprával? Aby ma nejak nebral alebo niečo. Keď ja viem, alebo Boh vie, a Svetý to vie, že ja získam Miloša. Ja som sa ponížil. Nedovolím, aby ma prevzala pýcha, aby ma prevzal diabol. Diabol chce prerušiť zmluvu medzi tebou a medzi Bohom. Kvôli tomu bereme telo Ježišove a bereme Ježišov krv. To znamená, že si obnovuje svoj vzťah s Bohom. Robí zmluvu s Bohom. Neustále si zmluve. Vždycky ťa očisťuje. Viete to, že keď prichádzate na toto miesto, keď vstupujete do tejto miestnosti, ty už nemusíš niekedy hovoriť. Ty musíš hovoriť, Bože, očistí ma. Už ja si dal svoju nohu na toto miesto. Krv Ježiša Kristova ťa očistuje. Automaticky ťa očistuje. Preto hovorím, nedovolte, aby vaši mladí, vaši synovia a dcery, aby zostávali doma. Keď ich prinášaš na toto miesto, prinášaš ich do Ježišovej krvi. On ich očistuje. Toto hovorí Božie slovo. A ja sa podľa tohto držím. Ja chcem, aby som bol očistený. Ježišova krv. Dneska to príjmame. Očistujte dole. Verím, že to berieš takto, to berieš. Nie si jeden rok kresťan. Musí budú veľa ako kresťan. Niekedy sranuješ. Ale ešte ti hovorím, aj mne hovorím. Keď vstupujeme tu, Ježišova krv nás očistuje. Očistuje. Vždycky sme čistí. Preto Boh hovorí, neodpúšťajte svoje zhromaždenia. Niekde ja nájdem ten verš. Vaša nevesta mi dá tento verš. Ja vám to prečítam minulý týždeň. Bo ja to nebudem. Skutky 2. Skutky 2. 42. Dneska kážeme o Pánovej večeri. 42. OK. Kino? A zotrvali v učení apoštolov a apoštolom bratskom obcovaní a pri lámaní chleba a na modlitbách. A zotrvali v učení apoštolov a apoštolskom a zotrvali v učení apoštolov a spoločnom bratskom obcovaní a pri lámaní chleba a na modlitbách. Čo hovorí Boh? Čo zostali v tom učení? V tom apoštolskom učení? Zostali v tom učení? Každý deň? Nebolo to, že jeden deň? Že to bolo na nedelu? Oni každý deň, every day. Vo svojom vedení oni boli spoločne aj v tom obcovaní, to žili, spomáhali navzájom. Mali sa radi, odpúšťali si, pomáhali jeden druhému, chývali sme jeden druhému.
Niekedy si to uvedomujete, že niekedy chýbam jeden druhému. My, ktorí sme už veriaci. Chýbame si. Môžete povedať amen? Haj, šajpil, haj, Variko. Haj. Nechýbal vám to pujo? Amen. Vždycky niečo chýba. Niekto chýba. Je tu viacej bratov. Ja verím, že tu chýbajú. Vám chýbajú ako? Osobne. Kde tu chýba Jarov? Jeho celá rodina. Ja ich mám rád. Ja sa cítim jedno s nimi. Miloš, Šošo, Dana, všetci, Vašek, náš brat Pujo, jeho manželka, Bela. Tí, ktorí si naozaj prijali Ježiša, tí, ktorí si sa naozaj rozhodol s Bohom, ty musíš rozumieť tomu, o čom hovorím. To obcovanie vaše, čo ak ste boli každý deň ste lámali chleba. Ja. Ego. Egoizmus. To sú egoizmus. Každý deň sme sa lámali. Toto je telo Ježišove. Takže to je telo Ježišove. Čo je? My sme telo Ježišove. My církev sme telo Ježiša Krista. Ježiš je telo Ježiša Krista. Ja vám to ukážem z Božieho slova. Môžeme ísť ďalej. Skutky 20, zakotekaj sa, 20. No. Je to Boh, jo. Skutky 20. Čísla tam má, vidíte. Skutky 20. Či skutky 20. Či predem skutky. Skutky 20. To je skutky 20. 7. kapitola. Verš teda. Stavuje. 7. OK. A prvý deň týždňa, keď sme sa zišli lámať chlieb, Pavel hovoril s nimi, lebo mal na druhý deň odísť a pretiahol slovo až do polnoci. Halleluja. Čo robil? Prvý deň týždňa. Kvôli čomu sa stretli? Prečítajte si to. A prvý deň týždňa, keď sa zišli lámať chlieb, aby lámali chlieb. Ktorí sa stretli, aby lámali chlieb. Tak kto to robil? Sám sa ten chlieb lámal. Lámali to nejaké ženy? Mohli lámať, nevieme. Nerobí mi to problém, aby to lámala žena. Veľakrát ma žena lámala chleba. A nerobí mi to problém. Viete, čo mi robí problém? Robí mi problém to, keď niekto povie, že niekto má špinavé ruky. A že lámajú takto ten chlieb. Čo ti chcem ukázať? Títo apoštoli a viacerí, ktorí to boli, oni sa stretávali kvôli tomu, aby lámali chlieb. Takže sa tam deje jedna veľká vec teraz, keď ty vidíš, ak lámaš ten chlieb. Oni keď lámali ten chlieb, lámali svoj charakter. Oni o tom museli vyučovať. On do polnoci kázal, nevedel sa zastaviť. Nevedel sa zastaviť od kázania, veľa kázal. Tam sa veľa muselo vyučovať o tom, že ak sa majú lámať. Pamätám si, nejako verši sa píše, že to bolo jak na druhom poschodí,
Čo ste to už čítali niektorí? Že veľa čítali a zostali na konci. A niektoré dieťa, že veľa zostalo na okne, že tam sedelo a zaspalo. A vypadlo von. Zomrelo. A ešte apoštoli, ktorí zišli dole hneď, modlili sa za ňo a stal z mŕtvych, skriesil sa. Takže nebol to žiadny problém. Tam to je, mať dele.